Ahojte rybári, nachádzame sa na lovnom mieste číslo 1. Toto lovné miesto je obľúbené u rybárov, nakoľko sa tu po ľavej strane nachádza strom, kde odporúčam aj chytať. Je vhodné mať tu aj nejakú vyvážacú loďku alebo nejaký čln, keď nemáte, tak dá sa u nás zapožičať. Toto miesto je ohraničené bojkou z pravej strany, takže to je pravá strana vášho sektoru až po samý roh, jak je ten strom. A radi vás uvítame na tomto mieste a podľa mňa to je topka miesto.